Slovo má pán Milan Boskovič, nech sa páči. Dobrý deň, vážení páni poslanci, vážené pani poslankyne. Volám sa Milan Boskovič, moja rodina pochádza z Lamača a preto je prirodzené, že po svojich predkoch a prastarých a starých rodičoch vlastníme v tejto oblasti pôdu. Keď sa pred rokmi začalo rozprávať o výstavbe na Štamperkoch, dnešná Lamačská brána, tak sme sa celkom potešili. Väčšina z nás chápala, že výstavba je potrebná ako pre Bratislavu, tak aj pre našu mestskú časť. Vedeli sme, že éra našich predkov skončila a na roliach už nebudeme nič pestovať. Začal sa výkup pozemkov na výstavbu prvej časti Borovo obchodného centra. Prvé ceny za výkup boli veru aj 50 korún slovenských za meter štvorcových, čo je 1,65 eur. Starí ľudia z našej rodiny zvyknutí na to, že im komunistický režim všetko zošťatňoval a bral bez zaplatenia alebo pár smiešných halierov, boli celkom spokojní. Lenže bolo aj takých, čo nechceli svoj majetok predávať spoločnosťam, ktoré lacno kupovali a draho predávali. Preto výkupy trvali 10 ročia. A vo veľkej rodine, ako je tá naša, kde je spolu 29 vlastníkov, sa ceny za výkup pohybovali od 50 až po 4 000 korún. Bory obchodné centrum už stoja a chcú stavať ďalej. Ale stále je tu ten istý problém. Lacno kupovať, draho predávať. Preto sa vlastníci hnevajú. Žiadajú od spoločnosti Penta, ktorá v danom území realizuje svoju investičnú činnosť, aby najprv, nech začne čokoľvek robiť, pozemky riadne vykúpila. Ale nie. Napriek nesúhlasu väčšiny vlastníkov sa na boroch začali jednoduché pozemkové úpravy a kým sa my hádame, tak na Štamperkoch stavajú cesty, realizujú stavby kruhových objazdov, naťahujú si inžinierské siete a to všetko bez súhlasu skutočných vlastníkov. Mestská časť aj magistrát pomáhajú investorovi a preto sa pýtam, dokedy sa tu budú diať takéto černoty, dokedy sa bude skutočným majiteľom ukradzovať i z vlastníctva. To tu naozaj sa nemá kto zastať? Preto by som poprosil všetkých slušných ľudí, aby nám pomohli s touto problematikou. Ďakujem. Ďakujeme. Ďalší v poradí je prihlásená Katarína Boskovičová. Páči sa. Dobrý deň, vážení pani poslankyne, vážení páni poslanci. Volám sa Boskovičová Katarína, som z Lamača a nadviažem na svojho predrečníka, môjho syna. 23.6.2016 chcelo miestne zastupiteľstvo mestská časť Lamač predať pozemok E2761, ktorý bol na LV majetku mesta a zverený do správy mestskej časti Bratislava Lamač. Spoluvlastníkom polovice boli Bory, akciová spoločnosť. Práve tieto chceli uvedenú polpozemku kúpiť. Udialo sa to bez verejnej súťaže, bez osobitného zriedteľa, priamym predajom bez toho, aby to kdekoľvek ako informácia viselo. Predalo sa to napriek tomu, že obyvatelia Lamača upozorňovali starostu Lamača a poslancov, že na pozemku je reštitúcia, o čom svedčili aj výpisy z katastra nehnuteľnosti C, na ktorých bolo napísané, že na uvedené nehnuteľnosti nie je založený list vlastníctva, to znamená, že nemali majiteľa. Predalo sa to bez diskusie poslancom, ktorí okrem jednej poslankyne jednomyselne schválili predaj Pente, pod ktorú akciová spoločnosť Bory patrí za 36,70 eur. Poviete, že veď znalecký posudok. Podľa zákona 138/91 o majetku obcí, orgány obce a organizácie sú povinné hospodáriť s majetkom obce v prospech rozvoja obce a jej občanov. Majú ho zvelaďovať, chrániť a zhodnocovať a nie predávať po cenu. Znalecký posudok má slúžiť na stanovenie minimálnej sumy a ceny na predaj. Dnes máme trhový mechanizmus a máme predávať za čo najvyššiu cenu. Naši poslanci sa snažili navýšiť cenu údajne cez ešte jednu zmluvu, ktorá mala priniesť mestskej časti viac peňazí bez toho, aby sa delila s magistrátom mesta Bratislava. A ja sa pýtam, je to v poriadku, ak mestská časť ide obrať o peniaze mesto miesto toho, aby požadovala od Penty riadnu trhovú cenu? Vám to je naozaj jedno všetkým mestským poslancom? To má mesto toľko peňazí, že im tieto chýbať nebudú? Ale mne to vadí. Ja som sa narodila v Bratislave a bývam v Lamači. A chcem, aby sa rozvíjalo mesto presne ako Lamač. A tiež chcem, aby som nemala na hlavnej ceste pred domom, kde bývam, dieru ako svet, lebo Lamač sa tvári, že nám to nepatrí a mesto, že nemá peniaze. Tento príbeh sa neskončil dobre ani pre Lamač, ani pre mesto, nakoľko vlastníčka pozemku podala žalobu o určenie vlastníctva na súd a našťastie to včas oznámila mestskej časti. Pretože sa naozaj dokázalo, že na uvedenom pozemku je vydaná reštitúcia a uznesenie o predaji sa muselo zrušiť. Je smutné, že majiteľka sa 25 rokov nemôže dostať k svojmu legitímnemu majetku a že sa mesto, ktoré toto vedelo, snažilo tento pozemok predať. A nie prvýkrát, rovnako v roku 2007, 2009 a 2012. A nikdy sa to nepodarilo práve
práve preto, že reštitúcia. Takýchto pozemkov je u nás v Lamači neúrekom. A mesto miesto toho riešenia reštitučných nárokov zatvára oči a pozemky, na ktorých je podaná žaloba a určenie vlastníctva, kľudne protiprávne predáva alebo prenajíma. Čo je to tu za neporiadok? A ako je možné, že na takomto nevysporiadanom území sa za vedomia magistrátu a našeho stavebného úradu protizákonne vydávajú rozhodnutia o využívaní územia alebo stavebné povolenia? To sa tá zlodejina pre Lamačanov naozaj nikdy neskončí. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Ďalší v poradí vystupí Daniel Valentovič. Ďakujem pekne za slovo. Zase pokračujem o veľmi vážnych a ututlávaných lamačských tajomstvách, na ktoré dopláca Lamač, ale aj mesto. Ako iste viete, Radoslav Olekšák je poslancom v Lamači od roku 2002 a teraz je poslanec aj hlavného mesta. Minule som podrobne informoval o údajnej spolupráci Olekšáka s Fiťovcami a jeho masmediálnom obvinení 7 lamačských poslancov, že nechcú schváliť zámery Fiťovej firmy Baresto, podloženej priamo Olekšákovými článkami a vyjadreniami v masmédiách od roku 2007 až doteraz. Nebudem sa opakovať. V bratislavských novinách nedávnych sa píše, že ministerstvo chcelo občanom predať za trhovú cenu 2500 eur za meter štvorcových pozemoček, aby tam mohli kosiť burinu, aby ju nevideli predstavitelia Európskej únie. Na druhej strane pani Boskovičová hovorila o predaji pozemkov v Lamači za 36,70, ktoré teraz vyšetruje Národná kriminálna agentúra. K tomuto v tejto zmluve je ešte jedna zmluva, ktorú parafoval Olekšák, predseda finančnej komisie, a v novom čase z 23.8.2016 kauza pozemkov v Lamači zaváňa podvodom, predaj pente rieši kriminálka, sa k tomuto vyjadril. Pri tejto zmluve by sme sa nedelili s mestom. Suma 120 000 je slušná na investičné aktivity, tvrdí poslanec Radoslav Olekšák. V roku 2007 bol Olekšák ako predseda finančnej komisii hlavným aktérom zorganizovania predaja 5 hektárov lamačských pozemkov za 500 korún meter štvorcový a darček 17 miliónov slovenských korún, s ktorými sa samozrejme takisto nedelil Lamač s mestom. To znamená, že mesto malo byť ukrátené v tomto roku o 120 000 eur a bolo ukrátené v roku 2007 o 565 000 eur, teda 17 miliónov. Keby Olekšák aj poslanci predali 5 hektárov pozemkov za trhovú cenu 6 000 korún, ktorá platí pre stavebné pozemky a nie obyčajnú ornú pôdu, tak by sme získali aj mesto, aj Lamač o 250 miliónov slovenských korún viacej. To je mnohonásobne viac ako darček na rozvoj Lamača. V tom istom článku právnik Bendík vraví, ak by bola zmluva o spolupráci uzavretá za účelom navýšenia pôvodnej ceny, ak to spôsobuje neplatnosť kúpnej zmluvy. Pokiaľ má dostať hlavné mesto 40% a mestská časť ho uvádza ohľadom skutočnej ceny do omylu, mesto tak dostane menej, môže to naplňať znaky trestného činu podvodu. Pýtame sa preto, my Lamačania, čo hľadá Olekšák vo finančnej komisii hlavného mesta, ak preukázateľne z titulu predsedu finančnej komisie Lamača schvaľoval a obral mesto najmenej o 565 000 eur. Rozumiete, čo tu nahájí? Ďalší v poradí, ďakujeme. Ďalší v poradí vystupí pani Gabriela Brzoňová. Áno. Chcela som najprv sa pozdraviť s pánom primátorom, bohužiaľ odišiel, čo mi je ľúto, že keď vystupujú občania, majú teda tú polhodinku, tak odíde zo zasadnutia, lebo väčšina týchto pripomienok je práve pre pána primátora. Takže vážení páni poslanci, vážení páni poslankyne a chýbajúci pán primátor, občania Lamača sú hodne rozhorčení a keď už si teda nevedia rady v Lamači, tak stále veria tomu, že možno nájdu oporu v meste.
A to je či už na magistráte, alebo u vás mestských poslancov. Pán primátor vydal súhlasné stanovisko na odpredaj pozemku 2761 za 90 000 eur. To znamená za sumu 36,70. Ja sa pýtam, či by pán primátor predal svoj vlastný pozemok v lokalite Štamperky za túto cenu. Neverím. Neverím, že by to súhlasil a že by to predal. A taktiež mám otázku, keď magistrát súhlasil v roku 2009 s pozemkami, ktoré boli susediace s parcelou 2761, ktorá sa predala teraz, alebo predávala za sumu 36,70 so sumou 120 eur za meter štvorcový, prečo po 7 rokoch magistrát vydá súhlasné stanovisko za štvrtinovú cenu? A vy, poslanci, máte na starosti rozpočet. Ja sa pýtam, plnia sa vaše priority? Máte dosť financií na vaše priority? V prípade, že áno, nie je o čom sa rozprávať. Pokiaľ nie, tak vás žiadam, aby ste vyvinuli dostatok energie na to, aby sa takáto situácia neopakovala, aby bolo zamedzenie predaju majetku mesta, to znamená nás, občanov mesta Bratislavy, za cenu, ktorá sa nepredáva aj na strednom Slovensku rola. Ďakujem. Ďakujeme za vystúpenie. Pokračovať bude pán Vidošovič Ľubomír. Vážené bratislavské zastupiteľstvo, dovolím si vám dať na známosť nasledovné. Urbariatu Lamač bol zvrátený v reštitúcii pozemok a následne bol predaný časť neho Bratislavou, to je magistrátom. Z toho doteraz už je 5. rok pomaly, čo mesto to nevedelo vyriešiť v náš prospech, nakoľko právom nám to prísluší. Tak takýto je poriadok aj v ďalších pozemkových častiach. Bolo to už v časti aj povedané mojimi predrečníkmi. Nevysporiadané pozemky ešte po bývalom mestskej organizácii Investing prešli do majetku ako pozemky nevysporiadané. Ale neboli ojediné len tento pozemky, ale pritom vlastníci boli známi, lebo už vtedy vedeli, komu tieto veci sa v minulom režime dávali akože na verejnú správu a verejnú správu ich nevyužila. Mali byť už vtedy v zmysle platného zákona vrátené po 2 rokoch. Neurobilo sa to. A neurobil to ani magistrát, aj keď potom prišli ďalšie pozemky, ktoré boli v rámci rehabilitácie bývalým väzňom, ktorým boli aj majetky odňaté, zase dané ako do pozemku majetku mesta, ako nevysporiadané. A dneska sa predávajú v Lamači, áno, ktoré boli tam, majú tieto aktivity. Má to ako, že je to verejný záujem a všetko sa tam robí vlastne súkromné firmy pre seba. Tak aký je tam štátny záujem? Aký je tam štátny mesta? Na vysporiadaných pozemkoch si tu stavajú a dostanú na to stavebné povolenie. Tak aký je tu poriadok na magistráte? No, ďalšia vec, čo sa týka životného prostredia. Ja som bol tiež poslancom po revolúcii a dodnes deň není tu poriadok v stratégii rozvoja mesta. Tu dojdú developeri a si povedia, v ktorom meste chcú a dostanú to od mesta. Teraz posledne však ste boli vy toho svedkom, že tu už bola ďalšia aktivita, že na železnej studničke by sa mali rezať lesy, stavať domy a pritom je to jedna z častí, kde Bratislavčania vlastne majú oddychové miesto. Není tam kanalizácia, už dneska aj raky a pstruhy tam vyhynuli, pretože z tého strediska, čo je tam vyššie, bývali ako, tak odtiaľ není kanalizácia, takto sa ničí životné prostredie a máme tu na... Ďakujeme. Dokončite prosím poslednú vetu. No,
nemocnica na Rasochách už není dostávaná a to životné prostredie pokazené sa nerieši. Už 70 rokov Tak. pomaly. Ďalší v poradí vystúpi pán Žatko Lubomír. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Dobrý deň, vážení prítomní. Ja tiež chcem hovoriť o otázkach Lamača. Vystúpil som tu už viackrát, ako zaiste viete. A vidíte, ako my si tu pekne žijeme v tom Lamači, že proste stav je taký, že občania a aktivisti nemajú možnosť sa vysloviť na zastupiteľstve miestnej časti Lamač, tak musia prísť chodiť sem hovoriť. Takže takto vidíte, my si tu žijeme. Dokonca si predstavte, že jedna z mojich predrečníček je poslankyňa miestneho zastupiteľstva, tak ona tam nemôže toto povedať. Ani to nepovedala, ona to prišla sem povedať. Takto my si tu žijeme. Rozumiete? A toto všetko zastupujú aj tu dvaja ľudia. Jeden sa volá Olekšák, druhý sa volá Šramko, ktorí sú tu pečení, varení, sú nominanti rôznych strán a tí, ktorí ich nominovali z tých centrál, ako keby vôbec nevedeli, že čo tu oni stvárajú. V tomto Lamači, na to všetko, čo hovorili moji predrečníci, tak už boli podané trestné oznámenia, ktoré boli prijaté Národnou kriminálnou jednotkou a je normálne reálne vyšetrovanie v tomto, dokonca také, že v Lamači urobili záťah a vybrali im materiály, včetne mailovej komunikácie a také, a myslím, že o tom vy ani neviete. Veľmi sporadicky o tom informuje Nový čas a posledné informácie sú také, že tie už nikto nemohol vedieť, len vyšetrovateľe, respektíve kriminalisti znaky, tak to všetko vyzerá tak, že už NAKA informuje Nový čas. Takéto sú pomery v Lamači. Takže aj touto cestou by som chcel o tomto informovať, aby ste zjednali nejakú nápravu, pretože mestská časť je len súčasť mesta. Tu obec je vlastne mesto. Je Bratislava, my sme Bratislavčania a vy ste do toho takisto zapojení a takéto veci vy nesmiete trpeť. A na záver poviem, že vyzývam predstaviteľov NAKY aj špeciálneho prokurátora, aby konečne ukončili to vyšetrovanie a obvinili páchateľov. Lebo sa to začína volať ako divne vliecť, rozumiete? Takže vyzývam. Ešte raz opakujem, NAKU vyzývam a špeciálneho prokurátora nech ukončí vyšetrovanie a nech obviní páchateľov. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Ďalej vystúpi pani Soňa Sladká.